Prvý kostol v obci bol postavený z tehál v roku 1250 a tvoril najvýznamnejšiu pamiatku obce. Jednoloďová stavba plnila svoj účel až do 20. storočia, keď začal kostol chátrať a rekonštrukcie neboli celkom dostačujúce. Okrem toho veľký požiar v obci zachvátil aj túto stavbu. V roku 1929 sa dostaval nový rímskokatolický kostol, ktorý sa vysvetil a dokončil v roku 1930. Nový kostol svätého Františka Serafínskeho je postavený s príspevkou miestnych veriacich, organizácií z darov stavebného materiálu a za pomoci dobrovoľnej práce miestnych na stavbe.